Dobrý deň, takže vítam vás v ďalšej časti, a to je hlásenie poistnej udalosti. Tu v podstate máte len dve možnosti, buď to telefonicky alebo elektronicky. Pokiaľ sa rozhodnete telefonicky, je to jednoduchšie, rýchlejšie. Zamestnanec alebo operátor call centra to za vás všetko vyplní, budete mu v podstate iba odpovedať na otázky. Z hľadiska šetrenia je určite lepšie elektronicky, pretože máte nejaký dôkaz, nejaký papierový dodatok k tomu, že čo ste tam nahlásili. Je veľmi dôležité, aby sa to hlavne zhodovalo s tým, čo sa reálne stalo a s tým, čo tam nahlási aj druhá strana. Takže bacha na to, pokiaľ sa to nejak bude líšiť alebo tam budú nejaké pochybnosti, je potom problém pri vyplácaní poistného a poisťovňa si tiež na tieto veci dáva veľký pozor.